Vítajte čo ľudia, vítajte u môjho videa, som tu s Viktorom. a dneska si zahráme Fortnite, Battle Royale, Ranked, Duo. Zero buildy. Ideme na to. A dobre ľudia, našla sa nám hra, môžeme ísť. Už nás to konektuje. Čo nová séria, kde sa budeme snažiť pušnúť Diamond 3. Rank. Máme na to 2 týždne, takže bude sranda. Tam by stačila práve iba ten Diamond, normálne, Diamond jednotka, ale... Však môžeme pušnúť Diamond 3, podľa mňa nie. Môžeme, akože ja by som dal najradšej Platinum. Čo, však Ja Platinum. by som dal najradšej Elite. Elite by som dal najradšej. Ja Za to tam podľa mňa nemám... Ja pôjdem niekam sem, ale to si dá moc ďaleko. Okay. Podľa mňa by to... podľa mňa dáme taký Platinum. Skončíme podľa mňa na takom Platinume. Podľa mňa až ďalšiu sezónu dáme ten Diamond. Môžeme to pušnúť. Ty sa dobre sekáš, alebo ja mám problém s Wi-Fi, no. Ja to mám pohode. Teraz. Neviem, ty si sa mi na chvíľu zasekol na pol minútu vo vzduchu a potom si začal zase padať. Akože ja to mám v pohode teraz. Ja tu mám moc veľa ľudí. No tak prajem veľa šťastia, veľa zdravia. No. No nič. To som ma dlho nevydržal. No. No pekne. Môžeš ma ísť spektitovať. Idem. Ukáž tvoj ohnivý gameplay. No príď potom aj pre mňa. Prídem, neboj sa. Mám reboot, len musím zarobiť tie goldy. Či vlastne 500 goldov potrebujem. Koľko? 500. A koľko máš? 0. 0. Možka z 0. No 115 mám. Šachr do tej tajnej miestnosti. Idem. No. To potom není, bohužiaľ. A však tu máš čestky, aha. Okej. Boomer sa bude hodiť v rebuildu. No. Dobre. 115 goldov, zatiaľ na teba stále nemám. Už máš na mňa coiny, poď ma oživiť. Idem. No poď. Čakám. Kam ideš? Tam nie je žiadna vybudovaná akurát. Je. Ideš presne medzi nimi. Flec je. Tam je? Ozaj, ja môžem pozrieť na mapu. Tam je boss. Boss tam je? Jaj. A kašli na bossa najprv mňa respawní. Boss To najprv idem respawn. Tak ja na neho aj nechcem ísť. No záleží sa, kto to je. Keď bude Wolf, tak ho možno beriem. To není Wolf. A to je ten, toto nechcem. Ešte si ho môžeš zobrať. No, ja nechcem zabíjať bossov. Nie. To ten boss? Kde? A nie človek. Aim jak boh. Toho dáš. Nice. Jak stará babka na trhu. A tak toto je pekné. Ten čo tam máme? Ja ešte predo mnou je tu typek. Ďalší? To Ja bude už podľa mňa, vyťahnem. to bude jeho teammate, nebude? Ja to budem teammate. Ajajaj. Je to jeden. Ešte tam niekto na teba strieľa. To zás. Tam niekto stadial, či? No, toto sú nie buildy, aj. No tak ja som zabudol, že to sú no buildy. No tak nevadí, tak ideme. O koľko sa? O 8%, ty kokso. Spirit rate up 1 hodina 45 minút, to čo znamená? Že budú lepší sprajti padať. Ideme. Našlo To hru. asi nezomiera, asi oživuje. Však podľa toho nového skina, čo pridali, vieš?
Hm. Tá typka, čo pridali, ten skin. No. Sa nečudujem. Akože, ale podľa mňa to je aj kvôli tých spriteov, že každý má toho najlepšieho. Ja neviem, ja tých to netryhardím. Ja ich tryhardím skôr veľa, pretože potom ti prinášajú veľa výhod. No nech ti prinašajú, ale ja neviem. Nezabudni, že toto je moja prvá sezóna. No, respektíve nie prvá, ale prvá, ktorú hrám aktívne. Hneď tam budeme padať. No, akože pre mňa poďakujeme autobusakovi, predsa musíme. Ozaj, no. Ja budem padať o niečo asi neskôr. Teraz. Nech tam nie je toľko ľudí nasačkovaných. Ty ideš tam, kde aj ja? Ja idem sem. To je už zvykom. A nezabudni tam znova zomrieť, jak minulý. Neboj, už sa chystám. Zabudol som si otvoriť glider, ale nie. To vidí. Už to je pri mne duo. No teraz asi zomrem ja. Nemôžeš. Čo prvé sa o to snažím. Typek. Na to mám nejaké jedno duo, ktoré si môžu. Typci. Dobre. Ty psi ťa zabili? Ešte nie. Už áno. Zase. Aj. Ty zase hentam a ty týpek. Samozrejme. Ja to skôr umývam. Čo to typek je? Jo, zabijem. Nezabijem. Kto mi zobral moju čestku? Neviem. Môj duch. Poď pre mňa. Aha, typek. Ojojoj. I'm dead. Ja zabudám, že to sú no buildy. Počkaj, jak s pikexom. Ja teda vieš tým, čím ja buildím a tak ja to kliknem a Minus 14. nejde to. No, nevadí. Ja mám plus 4. To by bolo pre dnešné video všetko. Moc sa nedavilo. Tak čau.